Čaute ľudia, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dneska si ukážeme, že ako sme sa prichystali na zimu a na pôrod maliny. Takže môžeme rovno začať. Takže prvé čo, tak sme tu sem namontovali kameru. Za chvíľku si pozrieme, že ako to vyzerá z kamery pohľad. Vlastne, aby sme vedeli, čo sa tu deje, keď napríklad keď tu budú aj kozliatka a tak, aby sme všetko vedeli. Vlastne museli sme ten kábel napchať až hore, aby kozy neroztrhli, tu sme museli toto zavesiť, predĺžovačku. Potom ďalšie sme tu primontovali svetlo, aby sme videli, lebo je to taká tma, takže aby sme vlastne videli, čo sa tu bude diať. Vlastne potom tu je napojené vlastne ohrievač vody. Tento kábel sme museli dať do trubky, lebo by ho kozy obžuli. Vlastne to je taký káblik, ktorý ohrieva vodu. Vlastne to je také teplé a ohrieva im to vodu, aby nezamrzla v zime. Takto. Sme im to tu prichystali, aby sme už mali proste pevný prehľad, že čo sa deje a aby sme nemali žiadne starosti. Keď nebudeme doma, tak môžeme pozrieť a cez tú kameru sa dá aj hovoriť a tak. Tak kvôli tomu sme tu takto namontovali. Aj sme mali kompletný prehľad, že čo sa tu bude robiť, lebo tu bude takto rozdelené, tu bude Ciro, tu malina a tu bude Unamaz. A Ciro tu bude na tej druhej strane, aby sa maline s kozliatami nič nestalo. Tak vlastne tu sme to museli takto tu prichytiť. Vlastne takto sme sa prichystali na zimu, aj aby malina a jej kozliatka nepomrzli. Že vyzerá to tak, že bude mať 2 alebo 3, že je taká nadúta. Tu je to také zábradlie, čo dáme dovnútra. Len teraz ešte nie, lebo však ešte nie je až v takom štádiu. Tak vlastne tak sme im to takto akože obnovili, aby sme mali prehľad, že čo sa tu vlastne deje. Takže vlastne teraz si to môžeme aj pozrieť na kamere. Takže vlastne tu je to. Vlastne tu máme tú starú kameru. Vlastne, lebo teraz sú kozy vonku. Takže tu je tá stará kamera. Takže tu vidíme na vonku aj na sliepky. A tu je táto nová kamera, čo sme akurát namontovali. Tak vlastne tu vidno úplne, aby keď viete, aby keď napríklad kozy napríklad bude rodiť, alebo budú niečo robiť, neplechy, tak môžeme ich pozerať tu. A vlastne tak. Takže toto by takto bolo. Že vyzerá to tak normálne, to je vlastne Evis kamera. Proste tu proste vidíme aktuálne, že čo robia. Tam oni niečo žerú. Takže môžeme tu proste všetko kontrolovať, hovoriť. Tu aj sliepky, ako tu chodia. Takže takto to tu vyzerá cez kameru. Tak ako ste mohli vidieť, tak sme si tam pozreli, že je to veľmi jednoduché. Vlastne všetko sa dá ľahko ovládať. Tak a teraz to isté to ohrievače vody sme dali aj tam, ale najprv sme museli elektriku potiahnuť stade až do kozinca, tak sme im to museli až dať cez ten strom kábel, aby vlastne nemali možnosť ho obžúvať, lebo oni
všetko obžúvajú a všetko skúšajú. Tak sme ho museli takto tu pretiahnuť, aby sa im nič nestalo. Lebo oni sú veľmi proste, oni všetko zožerú a všetko oni chcú a všetko skúšajú žrať. Vlastne táto kamera furt je tak, aby sme vedeli, čo sa deje aj vonku a nielen vnútri. Potom vlastne tu u sliepkách sa moc nič nezmenilo. Vlastne tá svetielka, ale to už dávno. Vlastne tunak je elektrika prepojená až do domu, tak sme tu prepojili a dali sme to tu. Až pretiahli sme to až tam. A cez vrch, lebo cez spodok by nevieme, čo by urobili, alebo možno by sa aj zošokovali a tak. Tak potom sme tu aj zase napojili ten kábel, ale teraz sliepky to nežerú tie káble ani neobrížajú, tak sme im tu dali. Vlastne u sliepkách sa nič nezmenilo, oni tu majú vlastne teplo, žiadny problém s káblami, nič, proste nie sú pohodové. Vlastne len kozy, to je viac starosti a museli sme to proste vymyslieť tak, aby sa im nič nestalo. Tak vlastne tak sme to vymysleli. A toto by bolo z tohoto videa všetko.